Vítajte už pri 360. časti relácie S vami a pre vás. Tentoraz vás pozdravujeme z veselého divadelného prostredia. Tento víkend žije festivalom trikrát, kde a Stará Pazova privítala mnohé súbory mladých talentovaných hercov z rôznych častí Vojvodiny, napríklad z Boľoviec, Pivnice, Erdeviku, Bingula, aj z Bielého Blata, Selenče, Lalite, Vojlovice, Petrovca. Takže v dnešnej relácii bude určite reč aj o trikrát D. Už dnes o 5. sa publikum dozvie, kto vyhral tento 26. ročník festivalu, ale príspevky budú aj o iných témach. Tu na javisku sa divákom predstavili aj malí predškoláci v rámci záverečného programu ku koncu školského roka. Tu na javisku sa publiku s pekným programom predstavili aj najstarší žiaci základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka, keď sa lúčili so základnou školou. Takže nielen víkend, ale celý týždeň sa nieslo v znamení kultúry. A my sme pri tom všetkom boli s kamerou. Toto je naša práca, sledovať všetko to zaujímavé dianie v obci. A mňa teší, keď vám čo najčastejšie môžeme prinášať čo najkrajšie príspevky. Nech sa páči. Takže nachádzame sa v Staropazovskej divadelnej sále a dôvod je jednoduchý. V piatok tu odštartoval 26. ročník festivalu Trikrát D. Na programe je spolu 10 súťažných predstavení, 3 hostujúce. Slávnostný otvárací ceremoniál bol v piatok o 12. hodine a my sa teraz pozrieme, ako to tam vyzeralo. Divadelná sála bola plná ľudí a očakávania, čo prinesie tohtoročný festival Trikrát D. Prvé slova na pódiu patrili predsedničke Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny Libuške Lakatošovej, ktorá festival slávnostne otvorila a obecenstvu sa prihovoril aj Goran Jovič, predseda obecného shromaždenia. Vítam vás v divadelnej krajine. Krajine, ktorá sa už začala. V krajine, kde vás čaká veľa radosti, veľa krásnych chvíľ, a ktoré zapríčiníte práve vy, divadelníci a milovníci divadla. Milí moji divadelníci, táto prehliadka má už dlhoročnú tradíciu. A ona bude trvať ešte veľa, veľa rokov, som si istá, a bude trvať až potiaľ, kým vy to budete chcieť. A my, tu kúzelníci, trošku starší, sa budeme posnažiť prispôsobiť sa vám a umožniť, aby aj ďalej pretrvávala táto prehliadka. Už 26 rokov rastieme s týmto festivalom a ja verím, že budeme a naďalej rásť, ďakujúc vám, ktorí sa nám každý rok vraciate, ktorí každý rok robíte s deťmi, ktorým každý rok vystupujete na tomto javisku. Prajem vám úspešné výkony, veľa potleskov, aby vám aj tento raz v Starej Pazove bolo prekrásne. Nech žije divadlo. V programe sa ako prvá predstavila skupina kultúrno-umeleckého spolku Sládkovič z Boľoviec. Pozvanie sa volá predstavenie a tu nás je, to sú deti zo základnej škole na Branka Radičeviča, chodia na slovenčinu akože fakultatívny predmet, tak sme sa zoskupili aj v rámci spolka, sme si akože spravili skupinu dramskú, takže my sme deti školské, ale sme v rámci spolku Sládkovič. Toto je naša prvá predstava v pozorište a baš je super, myslím. Vodíme glúmiť aj. Ako sa vám páči v Pazove? Pa super je, baš je pekne. Ja myslím, že toto bolo dobre. Mne sa páči. Koho ty hráš v predstavení? Špekulanta aj poštára. V prvý deň festivalu sa na javisku predstavili aj herci z Pivnice, Erdevíka, Bingule a Starej Pazovy. My sme vám prišli ukázať divadlo Nechceme rezance, ktoré sa robí o princezne, ktorá sa už mala vydávať a nevedela robiť domáce práce. Tak sa rodičia mali rozhodnúť, ktorú prácu bude robiť, a tak sa rozhodli, že sa má naučiť variť. Ja som v postave kráľovskej kuchárke, ktorá vlastne tú princeznu učí, ako má variť. Všetky predstavenia bude pozorne sledovať komisia v zložení Miroslav Benka, Lídia Gedeľovská a Milinka Chrťanová. Predstavenia bude hodnotiť aj detská porota. Výťazi v kategóriách jednotlivcov získajú okrem iného aj pobyt v Bratislave v decembri na vianočných trhoch a víťazný súbor pocestuje na festival na Slovensko.
Asi každý z nás si v srdci rád zaspomína na detstvo, na tie chvíle plné bezstarostnosti a hier, na kamarátstva, ktoré možno trvajú až dodnes, na pani vychovávateľky v škôlke, na prvé knihy, výstavy kresieb či rôzne vystúpenia. Jedno vystúpenie, či skôr dvojdňový kultúrny program, sme si nenechali uísť. Poďte sa s nami pozrieť na vyparádených predškolákov, ktorí sa tešili, že sú stredobodom pozornosti. Život dieťaťa je krásny, rastie, naberá nové skúsenosti a vedomosti, prechádza rôznymi etapami a jednou z fáz je aj ukončenie predškolskej dochádzky. Takú udalosť treba patrične osláviť, lebo je to veľký krok, keď dieťa posledný krát vyjde z brány materskej školy a na pomyselnom rebríčku ho čaká čosi väčšie, vyššie. Ja som sa sama namaľovala a mama mi pomáhala, ak sa obliečiem. Ako to, že koľko máš rokov, že sa tak vieš namaľovať sama? 7. A častejšie sa maľuješ, či dnes prvýkrát? Pani, už prvýkrát maľovala som sa, aj keď som bola malá. Ako sa cítiš v takých šatách a ako sa cítiš dnes pred vystúpením? Myslím, priznám, že mám trocha trému, ale... Čo všetko ste si dnes pripravili na vystúpenie? Budeme aj spievať, aj tančiť. Tak, voľa ako valcer. A čo robíš najradšej v škole? Čo najradšej robíš? Sa ihnem s kamarátkama. Ty teraz ideš do prvého ročníka? Áno. Aké máš pocity? To je posledný krát, čo si v predškolskej a potom už ideš do školy? A ja by paš nechcela ísť do školy, ale chytro sa to završí. Mám košielku, mám nohavice pekne, aj mám leptír mášnu. A ukáž mi, Ličko, kto ťa poboskal, že tu máš červený otlačok od pusinky? Mama. Kto sa na teba príde pozrieť do hľadiska? Mama, tata, moja sestrička, Váňa, pani Chočielka, moja mamika i deda mi neprídu. Dobre, a čo v škole si najradšej robil? Od druhého si skôpam brody. A ideš teraz do školy, do prvého? Áno. Aké máš pocity? Dobre. Ja som princeza a mám kvet vo vláskou. Kto ti pomáhal obliť sa do takých krásnych šiat? Nikto. Sama? Áno. Prezraď mi, kto dnes bude v publiku sedieť aj pozerať sa na teba? Moja sestra, môj tata, moja sestra, druhá sesternica Jana a aj mama. A ako sa cítiš pred vystúpením? Je tam radosť alebo aj strach? Radosť. Čo v škole najradšej robíš? Ihram sa s kamarátkami. Mali ste už aj nejaké domáce úlohy? Áno. Deti v slovenských triedach nie je tak veľa ako v srbských, no majú možnosť už od útleho veku hovoriť aj v predškolskej ustanovizni v dvoch jazykoch a s pani vychovávateľkami sa v materinskom jazyku aj hrajú, spievajú, recitujú, aj učia, čo určite dáva dieťaťu dobré základy pre budúcnosť. Je to predškolská skupina položeného pobytu. Počíta 14 detí, z toho budú 13 prváčikov a jedno dievčatko zostáva. Na dnes sme pripravili tak možno trošku nezvyčajné, taký jeden krásny valčík. A išlo im to výborne. Nacvičovali sme to možno mesiac. Zo začiatku sa im tá hudba bola im trošku nezvyčajná, potom sa im to zapáčilo a dokonca si už aj sami hľadali, aby sme mi to viackrát cvičili, páčilo sa im. Hra je veľmi dôležitá pre deti tohto veku. Cez hru sa deti najviac toho aj naučia. Znamená, mali sme aj pracovné listy, čítali sme si aj rozprávky, ale najviac sme sa učili cez hru. Najviac si dieťa zapamätá cez tú hru. Tí, pre ktorých bol toto posledný školský rok v materskej škole, pripravili pre svojich najbližších pekný program, ktorý bol rozvrhnutý do dvoch dní. Plná divadelná sála, aj v hľadisku, aj na javisku, ktoré hýrilo farbami, originálnymi kostýmami a usmiatými tváričkami, nás presvieča o tom, že organizovať toto podujatie sa oplatí. Podelili sme na dva dni, pretože z iskústva, ktoré sme mali tokom minulých rokov, vypadlo, že nám je sala prebukirana. Všetci chcú vidieť, aj rodáci, nielen rodina, ako ocko, mama, ale chcú vidieť mamike, tetke, aj tak ďalej, aj priateľia. Potom bola sala nám mala.
Preto sme rozdelili Staré Pazove na dva dni. Nové Pazove vojke drugih djeđinah je to jedan djem. Ali u nas, preto že sme veliki, a i veljak skupin, misli na dva dni. Slovenske grupi nam funguju, mame i mlačiju skupinu, od troh rokov, srednu, od znači, 4 prema 5 rokov. Na rok bude mlača srednja skupina mešovita, a bomo imati istu staršiju skupinu od 5 rokov, a potom bomo imati tihto preškolačkov, čo sam prvo napočitala. A posledná otázočka, čo sa týka programu. Ako dlho sa ten program pripravuje? To je týždeň, dva či viac? A ako sa deti cítia pri tých prípravách? Deti sa cítia uzbudeno, radosno, volia cvičiť, pripravujú sa, radujú sa kostýmoch, radujú sa prípravách frizúrov, aj tých detaľov. A vaspitáči aj deti to robia dlhšie. Robi sa voľa, keď je 2-3 mesiace, lebo keď sa prvo vyberá piesen, počúvajú sa piesne, ihry voľaké, rozmýšľa sa, deti dajú idei, vaspitači dajú voľa, keď druhý a dovena sa dohovorí a potom počína tak mesiac, alebo mesiac aj pol voľa ako cvičenia. Už o pár dní sa naše deti rozutekajú na letné prázdniny a na škôlku im zostanú iste len tie najkrajšie spomienky, ktoré v deň tohto záverečného programu zväčšnil aj pán fotograf. A ako hovorí americký spisovateľ Orison Swett Marden, každý človek by sa mal pozerať na svoje detstvo ako na dobu raja. Predškoláci sa lúčili s materskou školou a ďalšou kategóriou sú úosmaci, ktorí sa v týchto dňoch slávnostne rozlúčili so základnou školou. Počas 8 rokov školskej dochádzky absolvovali veľa učenia, kontroliek, testov, zažili veľa dobrodružstiev a určite aj smiechu a zábavy, na ktoré nezabudnú. Na slávnostnej rozlúčke sa verejnosť dozvedela aj to, ktorí z nich si zaslúžili diplom Vuka Karadžiča za samé výborné známky od 1. po 8. ročník a ktorý z nich sa stal tým najžiakom generácie. Všetci v slávnostnom oblečení, dobrej nálade a plný emócií, taký bol štvrtkový podvečer v divadelnej sále v Starej Pazove, kde sa žiaci 8 ročníkov lúčili s učiteľmi a životom za lavicami základnej školy hrdinu Janka Čmelíka. 8 rokov, počas ktorých si osvojili nielen základné školské vedomosti, ale aj iné hodnoty, akými sú úcta, zodpovednosť či sebapoznanie. Všetci sme sa veľmi dlho pripravovali. Bolo potrebné mnoho času aj tento program nacvičiť, aj všetko. A sme veľa šťastní, pretože sme zakončili túto školu, ale sme aj smutní, pretože máme mnoho pamiatok aj tak. Na čo najradšej budeš zo školy spomínať? Na všetko, kamarátov, aj učenia. A vieš už, akú školu ďalej pôjdeš? Áno, myslím, že viem, ale ešte budem ísť, keď urobíme tie testy aj tak. Budeš sa s niektorými stretávať aj potom, alebo? Áno, všetci ostaneme priatelia. A aký by si mala odkaz alebo nejaký pozdrav pre tvojich spolužiakov do budúcnosti? Nazvam sa, že všetci nájdú cestu, akú chcú nájsť a všetci budú šťastní v živote. Najradšej sa budem spomenúť na kamarátov a bolo niekedy ťažko a bolo veľmi pekných chvíľov. Prezradiš nám, ktorý učiteľ bol najobľúbenejší a ktorý predmet? Výtvarná Jan Angarský. Dobre, a ešte by som sa opýtala, akú strednú školu si si vybrala a prečo? Vybrala som si na Slovensku, áno, vo Bratislave, Petržalky. Je to ako cestovná, ale je management. Najlepšie si budem spomínať našich profesorov, lebo bez ich to tu vôbec by nebolo možné. Ktorý profesor a ktorý predmet boli najobľúbenejší? A tak toka všetky, nemôžem si sa rozhodnúť. Prezradíš nám, čo bude dnes na programe? Nie. A prezradíš nám, na akú ďalšiu strednú školu pôjdeš? Myslel som si do technickej v Starej Pazove. Ja som sa pripravovala od rána, lebo strašne som šťastná, lebo konečne čakali sme 4 mesiace, toto, aj viacej. Celý rok toto čakáme. Mám trému, veľkú trému, lebo... Prečo? Neviem, bojím sa, že niečo, sa zmýlim niečo, alebo také. Kto bude v hľadisku z tvojich? Všetci, celá rodina. Na čo najradšej budeš spomínať zo základnej školy? Na mojich kamarátov a na všetko, na mojich kamarátov, budú mi veľmi chýbať.
Vieš už čo ďalej, aké máš plány ďalej? Áno, idem do Petrovca, do gymnázia. No, tam idem. Prečo práve tam si sa rozhodla ísť? Lebo je po slovensky a chcela by som ďalej študovať na Slovensku, tak to mi je najľakšie. Za dosiahnutý prospech a mimoriadne úspechy bol za žiaka generácie vyhlásený Andrej Simendič. Na tento slávnostný moment bude spomínať ešte dlho. Tak počas týchto 8 rokov bol som na veľmi mnoho závodení, kde tu najviac bolo recitovania. Recitovaním sa zaoberám ešte od druhej triedy a ide mi to dobre. A taktiež, a popri recitovania, tu sú aj závodenia z ekológie, zo slovenčiny, ešte aj mnoho iných závodení. A ktoré z tých závodenia, tie výsledky, ktorý si tak najviac vážiš, ktorý ti bol taký najkrajší? Najviac si vážim recitovania, ale aj ekológiu. Ako sa dnes cítiš a čo plánuješ ďalej? Dnes sa cítim veľmi pekne a čo sa týka budúcnosti, ešte stále neviem, do ktorej strednej školy pom. Zostaneš s kamarátmi v kontakte možno? Normálne. A na čo najviac a najradšej budeš spomínať zo základnej školy? Budem spomínať vždy naše žarty, naše priateľstva, všetko, čo sme to spolu zažili. Chcel by som sa poďakovať všetkým, ktorí prispeli k tomto môjmu úspechu. A to sú moja učiteľka, profesori, kamaráti, ale aj moji rodičia, ktorí vždy stali vedľa mňa. A že sa tvrdá práca, úsilie vždy na konci oplatí. Diplomy Vuka Karadžiča za výborný prospech počas celej 8-ročnej dochádzky získalo 7 žiakov. Triedni učitelia môžu byť teda spokojní a hrdí nielen na tých najúspešnejších, ale všeobecne aj na celú generáciu, ktorú sa snažili čo najlepšie vzdelávať a vychovávať. Čo sa týka žiaka generácií, znamená tohto roku, znamená, mali sme dosť kandidátov, boli 8 kandidáti, z toho sa jedno traja 4 vydvojili a podľa počtu bodov, znamená Andrej Simendič, ktorý sa nachádza v 8.2, bol na vrchu tej bodovanej liste, takže jednoducho sme nakoniec zagratulovali a povedali sme, áno, Andrej Simendič je žiak tejto generácie. A čo by ste tej svojej generácii chceli odkázať do budúcnosti? No v každom prípade, že nastupujú nejaké nové časy, niektorí idú do nových stredných škôl, niektorí budú meniť aj prostredie, nebudú viacej v Pazove. V každom prípade mali by sa opierať na vedomosti, ktoré dostali v našej základnej škole. Popri tom im želám normálne mnoho šťastia, lebo aj šťastie niekedy načím mať. No, ak aj ďalej budú dobrí žiaci, ako čo boli v našej základnej škole, verím, že z nich jedného pekného dňa budú dobrí ľudia, ktorí budú vedieť budovať svoj život. Generácia je taká dynamická, boli aktívni a môžem povedať, že sa s nimi veľmi pekne spolupracovalo. Po tomto dneškajšom dni oni aj ďalej majú prípravné hodiny, kde chystajú sa na tie prijímacie skúšky, ktoré ich očakávajú. A keď sa zakončia tie skúšky, majú vypisovať ešte listinu žiadosti pre zápis a potom 28. dostávajú vysvedčenia a samým tým potom oni s nami zakončili. Čo by si mu odkázala? Samozrejme, nech prijímacie skúšky zložia na výbornú a nech zapíšu strednú školu tú, ktorú si žiadajú, aby postavili svoje ciele, aby ich dosiahli a aby im v živote dvere boli dokorán otvorené. Tie minulé generácie, čo už odišli zo základnej školy, niekedy sa k vám aj prídu pozrieť, pozdraviť, nejakú radu možno vypýtať. Ste s nimi ešte v kontakte, či vôbec? Tých mojich žiakov už teraz stretávame na rozličných pracovných miestach. Vo svete sú už, takže spolupracujeme s nimi už ako s dospelými ľuďmi. Aj mne je veľmi zaujímavé, že keď boli malí, keď boli napríklad piatakmi, alebo aj moje kolegyne, keď ich prijímali do prvého ročníka, vtedy ich začali učiť všetkému a potom oni jedného dňa dávajú tebe radu, alebo sú lekári, alebo už učitelia skončení, inžinieri, majstri. Znamená, ja to tak pozorujem. A pre týchto osmakov, ktorí sú tu dnes s nami, aký máte odkaz alebo želanie do budúcnosti? Poželám im veľa šťastia.
aj vina ljezavosti, aj otkaz je tem, že život nje buđe ljahki, ali že je to každodjeni ja uznamenav živoće každeo človeka, že ih različne prilježitosti čakaju na tih cestah, ali s každej tej prilježitosti cestje, aby višli, aby to zdolali, a ja bi višli silnjejši, schopnjejši, mudrejši, aj pokračovali ďalej s úsmevom, aj optimizmom v ďalšom živoće. Žiaci na javisku predviedli krásny, pestrý program, v ktorom spievali, tancovali, recitovali či hrali na hudobných nástrojoch. Po slávnostnom rozlúčkovom večierku sa z výšin emócií budú musieť vrátiť do reality, čakajú ich ešte záverečné a aj prijímacie skúšky, no ako sme videli, pre ďalší život, do ktorého im želáme veľa šťastia, majú kvalitné základy a sú dobre pripravení. Dnešné vysielanie je plné detských hlávok, tak aby nebol celý náš program len o tých najmenších. Na chvíľku zmeníme tému. Kto vie, či staropazovčanka Libuška Lakatošová v detstve snívala o tom, že raz bude šéfkou. Na pozícii predsedničky Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny má veľmi veľa práce, povinností a úloh a kolegyňa Zdenka Kožíková sa s ňou porozprávala o aktuálnom dianí v Národnostnej rade. V útorok 4. júna uskutočnila sa 5. schôdza Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny a o tej, ako aj o ostatných aktualitách v Národnostnej rade Slovenskej národnostnej menšiny budeme sa rozprávať s predsedníčkou Libuškou Lakatošovou. Pani Lakatošová, vy ste na tejto funkcii prakticky už pol roka. Predtým ste boli náčelníčkou v obecnej správe v Starej Pazove, tiež poslankyňa v republikovom parlamente. Teda už niekoľko rokov máte prehľad udalostí a máte prehľad najmä, čo sa deje, keď ide o slovenskú menšinu na týchto priestoroch. Či je možno z tohto postu teraz váš pohľad iný a aké sú proste vaše povšimnutia? Presne tak, teraz ste povedali, na ktorých funkciách som bola. Vždy aj s tými funkciami išlo aj to, že som sa zaoberala aj menšinovou politikou. Pravda, že som sa za to veľmi zaujímala. Ako poslankyňa som bola aj členkou Výboru pre ľudské a menšinové práva. A v tom periode som bola aj členkou Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Stala som sa predsedníčkou. Pravda, je to veľká česť byť legálnym predstaviteľom menšine, ktorá žije tu, v Srbsku, vo Vojvodine, ale je to aj veľká zodpovednosť. Ako členka Národnostnej rady nebola som toľko zasvetená do práce Národnostnej rady. Viete, keď ste na čele jednej inštitúcii, je to niečo celkom iné. Znamená, prevzala som funkciu 27. decembra a prebehlo to už 6 mesiaci. Za tých 6 mesiaci som sa vlastne zoznámila, ako tie všetky inštitúcie fungujú, ako sa Národnostná rada financuje. Bolo to všetko pre mňa nie veľmi nové, ale dosť nové. Hovorím už, nebola som toľko do toho zasvetená. Nie je ľahko byť na čele jednej inštitúcii, kde máš aj zamestnancov, kde máš určitý si rozpočet, za ktorý zodpovedáš. Si koľkokrát v takej úlohe, že musíš doniesť rozhodnutia, komu dať prostriedky za nejaké manifestácie alebo na hodzaké účely, ktoré sú dôležité každému. Peňazí je vždy málo. Niekedy si postavujem otázku, či som doniesla dobré rozhodnutie. Pravda, že nerozhodujem sama. Sú tu aj členovia Národnostnej rade a tým, ktorý je vedľa mňa. Zdá sa mi, že robíme dobre. Vlastne, Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny je založená ešte roku 2003. Pravda, že veľa spravila pre Slovákov žijúcich tu vo Vojvodine. To, čo je dobré, normálne, že v tom aj pokračujeme. Najnovšie je to, že sme uviedli výzvy skoro v každom výbore, tak v Národnostnej rade prostredníctvom Výboru pre úradné používanie jazyka a písma bola vypísaná výzva v hodnote 2 milióny dinárov, kde sa mohli rôzne združenia slovenské ohlásiť a požiadavať si určité si prostriedky pre niektoré aktivity. Tiež Výbor pre vzdelávanie mal rozpísanú výzvu,
gdje konkurovali školi, aby si zabezpečili nejaké učebne prostriedky, alebo aby tými finančnými prostriedkami umožnili nejaké mimoškolské aktivity. Teraz nasleduje výzva výboru pre informovanie a tiež sme sa snažili v rámci výboru pre kultúru vyfinancovať aj niektoré festivaly, ktoré ešte nie sú medzinárodného, vlastne národnostného významu, ktorých je 7. Takže chceme podporiť naozaj každú slovenskú dedinu, každú slovenskú osadu, kde znamená sú nejaké manifestácie. O to sme sa snažili. Keď ide o vzdelávanie, veľa učiteľov je tu zapojených, ktorí sami rozhodujú o tom, ktoré sa učebnice budú používať, znamená preklady učebníc robia. Zdá sa mi, že zatiaľ dobre fungujeme, veľmi dobrú spoluprácu máme skoro s všetkými lokálnymi samosprávami, kde žijú Slováci, tiež so základnými školami, so strednými školami. Členovia rady sa veľmi zaujímajú o prácu Národnostnej rady a čo sa mi veľmi páčilo, je, že sa veľa združení ozvalo na tieto výzvy, ktoré sme rozpísali. Znamená, že našich Slovákov vlastne zaujíma, čo robí tá Národnostná rada. Majú o to záujem. Tiež sa snažíme odmeniť aj mladých novinárov, dopisovateľov a povzbudiť mladých ľudí, aby sa zapájali do práce. Teraz v júne napríklad máme festivaly, ktoré sú menšinového významu. Snažili sme sa zapojiť mladých koordinátorov, ktorí budú viesť tie festivaly, ktorí majú svojich spolupracovníkov. O tom sa podielame. Vlastne pokračujeme všetko to, čo bolo dobre a niektoré noviny sme uviedli. A práve možno vrátime sa aj na tie festivaly, aby sme s tými výzvami zakončili, že koľko prostriedkov a ako boli rozdeľované prostriedky, či sa dostali rovnomerne, alebo ste hodnotili, že niektoré podujatie je významnejšie, niekde, že sú peniaze potrebnejšie. Viete, ide o to, že my ešte stále nevieme výšku nášho rozpočtu. Keď sme plánovali finančný plán, tak sme do úvahy brali financie z roku 2018. Koncom júna alebo začiatkom júla z Kancelárii pre ľudské a menšinové práva očakávame riešenie, aby sme vedeli presne, koľký je náš rozpočet. Viete, ťažko je pracovať, keď nevieme výšku, znamená financií, ktoré budeme mať na rok 2019. Na základe toho, čo dostávame z pokrajiny, prostriedky sú trošku zmenšené. Keďže pribudli dve národnostné rady, ktoré akceptujú na financie, ja očakávam, i keď by som chcela, aby rozpočet bol pravda väčší, ale očakávam, že aj z republiky sa nám dostane menej finančných prostriedkov. Ale znovu, koľko máme, snažili sme sa to rozdeliť tak, ako si my, členovia Národnostnej rady, pravda aj so sugestiami ostatných, ktorí účinkujú v práci Národnostnej rady, rozdeliť prostriedky tam, kde je to potrebné a pravda, že v rámci našich možností. Podporili sme každý festival, je ich 7, ale okrem nich, ktoré sú už vyhlásené za od národnostného významu, aj iné manifestácie v slovenských osadách. Teda máme festival Tancuj, tancuj, máme prehliadku slovenského divadelníctva. Čo ešte máme, keď ide o tieto festivaly? Najstarší festival v Pivnickom poli? Áno, no v júne nás očakávajú tri veľké festivaly. Trikrát deň v Starej Pazove, kde sa zúčastní dosť divadelníkov, čo ma veľmi teší. Asi z 12 alebo 13 osad, čiže základných škôl. Chýrečný festival Tancuj, tancuj, ktorý bude 15. júna v Hložanoch a 22. júna je festival v Kisáči Zlatá brána. Potom bude trošku cez leto pauza a potom nás už očakáva Zlatý kľúč, festivály v Kovačici. Takže keď ide v oblasti kultúry, celý rok sú nejaké manifestácie a podujatia, ktoré finančne pomáha Národnostná rada, ale aj logisticky a vždy sme tu prítomní. A vlastne na ten spôsob sa tie festivaly môžu potom aj usporiadať, čiže organizovať, pokračovať v tej tradícii, ktorá je dlhoročná na väčšine týchto festivalov vlastne. Chcela by som, aby sme slovku dve hovorili, čiže povedali aj o vzácnej návšteve, ktorá bola pred týždňom v Srbsku, teda slovenský premiér Peter Pellegrini mal stretnutie aj so srbskou kolegyňou, našou premiérkou, ale tiež mal stretnutie aj s vami. Tak keby ste nám približili trochu viacej cieľ a
Čo je vlastne za výsledok tejto návštevy? No to, že sme mali na takúto vzácnu návštevu, je naozaj úctihodné. Znamená, že materská krajina na nás nezabúda a že túto podľa mňa najrozvetvenejšiu vetvu Slovákov aj ďalej navštevuje, počúva, čo je nám potrebné a snaží sa byť napomocnou rukou. Prijať premiéra takú vzácnu návštevu bolo mne mimoriadnou cťou a pozdraviť ho a osloviť v mene Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. To stretnutie sa uskutočnilo v Petrovci, kde mal príležitosť sa porozprávať aj s krajanmi, znamená zo Slováci nielen z Bárskeho Petrovca, ale aj z Kovačici, zo Starej Pázove, z Kysáču, zo Selenči. A ako vieme, premiér navštívil Srbsko, pobudol tu aj s premiérkou, aj s prezidentom a hlavne rokovali o tom starom dlhu, ktorý existuje ešte počas Jugoslávie voči Československému štátu. A konečne sa aj to vysporiada, ide o sumu o 6 miliónov eur. Premiér prisľúbil, že sa slovenský štát rozhodol, čiže naša materská krajina, že tých 6 miliónov eur, keď Srbsko vráti v lehote od 45 dní, tie prostriedky finančné sa použijú na krajanov, ktorí žijú mimo materskej krajiny. Najväčšia časť vraj pôjde do Srbska nám, Slovákom, žijúcim tu. My sme si vytýčili jeden cieľ, aby sme v Novom Sade vystavali jedno slovenské stredisko. Či ho budeme nazývať Slovenský dom, alebo stredisko Slovákov regionálneho typu, ktoré bude sídliť v Novom Sade a ktoré zastreší všetky relevantné slovenské inštitúcie. Vlastne bude to jedna budova, kde sídlo bude mať Národnostná rada, Hlas ľudu, Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov, tiež cirkev, lebo ju plánujeme budovať na cirkevnom majetku, miestny odbor Matice slovenskej a Slovenský kultúrno-umelecký spolok Šafárik a tiež plánujeme jedno poschodie vyčleniť pre študentský internát, čo je veľmi dôležité, aby sme pomohli našim študentom a pravda, že aj im rodičom z tej finančnej strane, keď sa rozhodnú študovať tu, v Novom Sade, aby za ekonomickú cenu mali ubytovanie v tom našom stredisku, v našom internáte. Takže máme sľuby, že nám finančne pomôžu. K tomu pravda, že prispie aj Vojvodina, čiže premiér vojvodinskej vlády, pán Igor Mirovič, tiež prisľúbil určité si finančné prostriedky, ako aj starosta mesta Nový Sad, Miloš Vúčevič, ktorý tiež prisľúbil finančné prostriedky. Tak je to náš cieľ, aby sme vybudovali jedno také stredisko, ktoré bude slúžiť všetkým Slovákom. Vieme, že sa teraz momentálne stretávame aj s problémom, že Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov s ohľadom na to, že je budova reštitučným procesom vrátená majiteľom, má problémy s priestorom. Hlas ľudu, naše novinovo-vydavateľská ustanovizeň, ktorým zakladateľom je Národnostná rada, tiež má problémy s priestorami. Takže by takáto jedna budova alebo toto stredisko znamenalo pre všetkých nás a vlastne aj pre tieto naše inštitúcie, ktorým je zakladateľ Národnostná rada. Verím, že sa nám to podarí a je toto aj príležitosť poďakovať sa aj nášmu materskému štátu, ktorý na nás nezabúda a aj ďalej nám podáva napomocnú ruku, ale pravda, že aj pokrajinskej vláde, ktorá nám je vždy tu a ochotná pomôcť a isto tak aj mestu Nový Sad. Keď si robíme plány a ciele stanovíme, tak sa tu vždy kladú aj, čiže dávajú určité si lehoty. Teda ten plán a kedy by to bolo možné, že sa začne s realizáciou tohto veľkého projektu? No pán premiér povedal takto, že čím skôr si vybavujete povolenia a dajte sa do toho. Pravda, že tu ešte musia byť nejaké rozhovory, presné rozhodnutie, aby sme vedeli, za akou sumou nakladáme, ale samým tým, že sú ochotní vyčleniť veľkú časť tých peňazí, nám veľa znamená. My sme už spravili ideový projekt, kde všetky tieto inštitúcie majú byť umiestnené a ďalej ideme do práce, budú organizované mnohé týmy, ktoré sa tým budú zaoberať. Presný dátum, kedy začneme s tým výstavbou, to vám povedať neviem. Bola by som rada, keď by to bolo čím skôr. Ale pravda, že aj na základe legislatívy, ktorá je tu, aby sme získali určité si povolenia, musí
prejsť istotne pár mesiaci, možno aj pol roka. No, ja sa teším z toho, všetci sme z toho nadšení a verím, že sa nám to podarí. V tomto rozhovore, aby sme sa ešte dotkli aj posledného, čiže 5. zasadnutia Národnostnej rady. Zvolená je nová správna rada, tiež dozorná rada Hlasu ľudu, o ktorom sme pred chvíľou hovorili. A čo by ste ešte vyzdvihli ako dôležité body práve z tohto zasadnutia? Aby Hlas ľudu mohla naplno pracovať, pravda, že tam musia byť aj zvolení členovia aj správnej, aj dozornej rady, takže to bol jeden z bodov, lebo bývalým členom vypršal mandát 25. mája. Takže sú zvolení noví členovia aj správnej, aj dozornej rady. Tiež sú schválené finančné správy, správy o práce s určitými pripomienkami a finančný plán je posunutý na nasledovné zasadnutie, lebo keďže je teraz zvolená nová správna rada, aby ho trošku prerokovala, možno dopracovala, ak to bude potrebné. Okrem toho, my ako Národnostná rada dávame mienky na rôzne názvy ulic, námestí, tiež mienky na voľbu riaditeľov, ich bolo spústa. Je veľmi dobre, že lokálne samosprávy si uctievajú Národnostnú radu a všetky tie lokálne samosprávy, kde žijú Slováci, oslovia aj Národnostnú radu, ktorá podá svoju mienku na určité si otázky, o ktorých oni rokujú na svojich zasadnutiach. Hlavne o tom sme sa bavili na tomto zasadnutí, čiže sme pripomenuli aj festivály, ktoré nás očakávajú teraz v júne a chystáme sa aj za následovné zasadnutie, ktoré bude behom júla, lebo musíme robiť rebalans rozpočtu. To je už to, o čo som vám hovorila. Nazdáme sa, že budeme vedieť sumu, s ktorou nakladáme, ktorú sme doteraz nevedeli, tak verím, že budeme musieť robiť nejaké posúvania v rámci nášho rozpočtu. Možno sa ma pýtate, je už pol roka, prečo len teraz sme rozoberali finančné správy Hlasu ľudu. To preto, lebo nechceli veľmi spolupracovať s nami, čo nie je dobre, keď sme ich zakladateľmi, neodoslali nám načas materiály, takže teraz tieto materiály prišli na rad na toto zasadnutie. Ale je veľmi dobre, že je schválená správna rada, dozorná rada a práca Hlasu ľudu bude bežať aj ďalej a pravda, že nás budú informovať o všetkom, čo sa deje v našich slovenských osadách. Ďakujem veľmi pekne za tento rozhovor. Teda jún je plný podujatí a udalosti, v júli tiež už plánujete zasadnutie, plánujete aj dovolenku? Bude Národnostná rada mať letnú prestávku? Viete čo, to je veľmi ťažké, lebo nás očakávajú slovenské národné slávnosti, keď zaznamenávame sté výročie. Už aj tu prípravy bežia naplno, ale teraz nám sú nám teraz priorita tieto festivály. Ako čo som spomínala, aj trikrát, kde Tancuj, tancuj a Zlatá brána. A potom už naplno sa dávame do príprav, ktoré už bežia pre slovenské národné slávnosti, ktoré budú v Bárskom Petrovci 8., 9., 10. august. A je toto príležitosť vyzvať všetkých, aby zobrali účasť, aby prišli na Slovenské národné slávnosti do Bárskeho Petrovca. Tam bude mnoho manifestácií a verím, že každý návštevník si nájde niečo zaujímavé. Ďakujem ešte raz. Teda bola to predsedníčka Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny Libuška Lakatošová a hovorili sme o aktualitách v tejto našej inštitúcii, ale tiež aj o plánoch na nadchádzajúce obdobie. V kalendári medzinárodných dní je zaznačené, že 8. júna, a to bolo včera, si pripomíname Deň najlepších priateľov, kedy sa oslavuje práve priateľstvo. S oslavou tejto témy sa začalo v roku 2001, keď sa v Richmonde stretlo zo 40 mladých ľudí, ktorí spoločne slávili vzájomné kamarátske vzťahy. Aj vy určite máte kruh svojich blízkych priateľov, s ktorými sa pravidelne stretávate a ktorých si vážite. Ja osobne mám na Slovensku skupinu asi 30 ľudí, s ktorými sa pravidelne každé leto schádzame v prírode na chate a celý víkend si užívame a spomíname na vysokoškolské časy. A keďže je tento víkend Pazova plná detí, spolužiakov, kamarátov, vybrali sme sa za nimi s otázkou, čo si najviac vážia na svojich priateľoch a ako ich tento vzťah obohacuje. Ja mám najlepšieho priateľa i priateľku. A máš nejakých kamarátov? Mám.
Čo si na nich najviac vážiš? Pa keď ideme do parku alebo tak. Pa keď sa hráme spolu. Volá sa Braňo a zoznamili sme sa, keď sme išli do škôlky. Aké vlastnosti na ňom sa ti páčia? Neviem. A prečo si sa s ním začal kamaráti? Prečo je taký dobrý? Pa bol mi zanimlivý a bol mi od jedných prvých priateľov, keď som... A čo, ako spolu zvyknete stráviť čas? Čo robievate? Pa ihráme sa v oka, ideme do škole, tak. Už ste sa niekedy aj pohádali? Nie. A kde ste sa zoznámili? V škole. A čo spolu robievate? Ako trávite voľný čas? Pa, hráme sa spolu, ideme inému druhému a sa v škole dušíme. Už ste sa aj niekedy pohádali? Áno. Kvôli čomu? A ako ste sa potom udobrili? Už si nepamätáš, či nechceš povedať. A ty vieš, kvôli čomu ste sa pohádali? Pa, sme sa pobili a potom sme sa prepáčili jedným druhým a sme sa pomierili. Nie, mám najlepšieho priateľa, pretože sa mi všetci dobrí priateľi a aj sa hráme. Ako s tými kamarátmi najradšej tráviš voľný čas? Takže sa hráme, vozíme sa na bicyklách aj ešte mnoho vecí. Už sa stalo, že si sa niekedy s kamarátom aj pohádal? Áno. Ako sa to potom odpúšťa? Čo ste robili, že ste sa zmierili? Takže prešlo 5-10 dní a sme sa pomierili. Môj najlepší priateľ sa volá Dorian Šaš a spoznali sme sa ešte v škôlke. Čo najradšej spolu robíte, ako trávite voľný čas? Pa, hráme sa tak. Už sa stalo, že ste sa niekedy aj pohádali? Nie. Čo si myslíš, aké vlastnosti by mali byť v dobrom priateľstve? Pán sa nevadí, ak sa nebijú. Moja najlepšia kamarátka sa volá Lena Stankovič. Zoznamili sme sa v škôlke, tedy sme sa vadili a v prvom roku sme sa veľmi spriateľili. Aj teraz sa dovena hráme, robíme gymnastiku, sedíme dovena v istej lavici v triede. No, mám, ale už teraz to, všetko sa o to, že povydáva, no, už to aj trošku sme starší. Veľa odišli do zahraničia, takže riedko málo kamarátov. S kým si rada sadnete na kavičku? Sama so sebou, lebo nemám také kamarátky. Mám u suseda takú mladšiu, ale ona nevolí, keď je voľa, kto príde, ale ja sama. A čo si myslíte tak všeobecne, ktoré vlastnosti sú dôležité pre dobré priateľstvo? Dôležité je to, aby si jedna druhé povedali niečo, aby to zostalo v tajomstve, aby sa to dnes ja jej niečo poviem a už to zbada druhá, tretia osoba, to už potom je nie kamarátstvo, ani priateľstvo, ani nič. To sú ešte priatelia z detstva, ale teraz, keď si dobre rozmyslím, tak máme aj novodobí, za ktorých naozaj môžem povedať, že sú priatelia. Ako rada trávite čas s priateľmi, čo radi robíte? Veľmi radi. Veľmi rada, no hlavne je to pri kávičke, pri nejakých rozhovoroch, v ktorých si rozumieme iba my a hlavne tak, teda na to sú hádam aj priatelia. Moja najlepšia priateľka sa volá Kristina Cerovská, zoznamili sme sa prvý deň školy. Ako rady trávite svoj voľný čas? Pa, cez víkend sa ideme voziť a kamaráčime sa. Už ste sa niekedy aj pohádali? Nie. Mám tri kamarátky, to je Emilia, Klára a Anna. Zoznamili sme sa ešte škôlky, keď sme boli mali. A čo najradšej robievate spolu? Hráme sa do vena, rozprávame tajomstva. Už ste sa niekedy aj pohádali? Áno. Ako sa to potom spraví, aby ste sa zase kamarátili ďalej? Aby prešlo niekoľko minút. Iba minút? Áno. A potom sa zasa začnete rozprávať? Áno. Čo si myslíš, aké vlastnosti sú dôležité pre pravé priateľstvo? Aby sme mali dôveru a aby sme tie tajomstvá nepovedali voľakomu.
Žiaci na prvom stupni základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka majú od prvého ročníka možnosť vybrať si z voliteľných predmetov občianska náuka alebo náboženstvo. Tí, ktorí sa počas školského roka stretávali s pani učiteľkou Anou Kišovou, blížiaci sa koniec školského roka pekne oslávili na jednom podujatí v evanjelickom kostole. Prvú júnovú nedeľu podvečer sa v evanjelickom kostole v Starej Pazove stretla skupinka mladších žiakov náboženstva. Počas celého roka sa v škole učili o rôznych témach, ktoré patria k náuke o viere, a tiež kreslili, spievali, pozerali filmy a modlili sa. To, akí sú šikovní, chceli predviesť aj svojim najbližším, ktorých pozvali v spomínanú nedeľu do kostola na krátky a milý program. Chceme rodičom a starým rodičom a všetkým ľuďom, ktorí prídu, ukázať niečo z toho, čo sme sa na hodinách náboženstva naučili, znamená nejaké básne, modlitby a piesne. A mohli by ste nám povedať aj ten harmonogram, ako to tu dnes bude vyzerať tento podvečer? No tak budeme spievať piesne, teraz hneď sa to aj začne. Bude krátky príhovor pána farára a potom bude ešte jedna pieseň, bude potom program náš krátky, možno takých 15 minút a potom bude prednáška Ivany Milisov, taká odborná prednáška, verím, že bude veľmi užitočná a potom my pôjdeme vlastne s deťmi na faru, tam budeme mať program za ten čas, kým bude tá prednáška tu. Posledná otázočka, lebo o chvíľu to všetko začne. Koľko máte približne detí na tom prvom stupni na hodinách náboženstva a ako by ste hodnotili ich záujem o tento predmet? Tak myslím, že tak 20 detí, okolo 20 detí, nech poviem. Prídu teraz aj deti z tejto srbskej školy, ale oni neúčinkujú programy. V každom prípade záujem je možno menší ako v Lani, ale aj deti je menej na škole. Takže voľa ako všeobecne čoraz menej deti všade, takže aj na náboženstvo. Tak. Ale to učivo ich zaujíma, vypytujú sa tak na hodine podľa ich aktivity, ako by ste ohodnotili, že ich to zaujíma? Tak na hodine ich zaujíma, myslím, tí, čo chodia, verím, že ich zaujíma, aj majú záujem, aj veľmi radi chodia na hodine. O tom, že deti, aj keď navštevujú rôzne ročníky v rámci prvého stupňa, vytvorili dobrý kolektív, svedčí nielen príjemná atmosféra počas programu, ale najmä radosť a smiech, ktoré sa šírili v priestoroch fary po programe. Pri takýchto momentoch si človek uvedomí, že deti sú našim bohatstvom a že je správne ponúknuť im možnosti na zdravý duchovný rozvoj. Mám 7 rokov a volím, keď hľadíme filmy alebo keď farbíme niečo do pracovného zošita. Prezraď mi, prečo si bol dnes v kostole a kto tam s tebou bol? Bola mama so mňou a bol som, pretože sme mali pesničke a mali sme sa naučiť niečo z náboženstva, aby sme boli v kostole. Ja som tretiačka a chodím všetky 3 roky na náboženstvo. Čo sa ti na tých hodinách páči? Aká je pani učiteľka? Čo tam robíte? Páči sa mi to, že učíme sa o Bohu, aj potom budeme múdri, budeme vedieť veľa o Bohu. Aj pani učiteľka je veľmi dobrá, aj poslúcha nás, keď máme niečo odpovedať, napríklad keď hľadíme film, potom nám sa ona spýtuje, čo sme videli na tom filme, aj tak. Ešte mi povedz, ako si sa dnes cítila v kostole a čo bola tvoja úloha, čo si tam ty dnes robila? Ja som, v kostole mi bolo veľmi pekne, aj ja som recitovala, aj som ukazovala všetkým, čo majú robiť na jednej piesni. Prvý som ročník, aj rozhodol som sa ísť na náboženstvo a nie na občianstvo, za to, že sa tam učíme o Bohu, aj
kreslíme i hľadíme filmy. Super mi bolo, aj som recitoval, spieval. A mali ste jednu krásnu pieseň, kde ste ručkami čosi ukazovali. Ako ste sa to naučili? Dlho to trvalo? Učiteľka nám ukazovala prvo, aj potom sme aj my videli. Išta vítamo u Pinky školy rady ten na časovým a veronauke? Píšem i crtam i bojím i čítam. Sad som stigla da čítam. Však i dobro čítam po slovensky. Toto nedeľné stretnutie sa nesie pod názvom exámen. Podobné slovo z angličtiny znie exam a v preklade znamená skúška. Či išlo na tomto stretnutí naozaj o nejaký druh skúšky, alebo ako vníma cirkev toto exámen, to nám vysvetlil staropazovský pán farár Igor Feldy. Exámen ako terminus technicus sa dnešnej dobe v našom cirkevnom kontexte používa pre vyjadrenie slávnostného ukončenia školského roka, kde vlastne deti prezentujú niečo z toho, čo sa naučili, tentokrát na hodinách náboženstva. Niekedy, keď boli školy cirkevné do prvej svetovej vojny až od príchodu Slovákov, napríklad do Starej Pazovy, tak vždy tento exámen prebiehal, že vlastne sa aj tedy diali tie skúšky, o ktorých hovoríte, ale teraz je to viacej také ako symbolické. Záujem o cirkevný život ako taký, čo sa týka detí, je na peknej úrovni tu na Starej Pazove, teda cirkvi máme buď deti, alebo tých najstarších. Najväčší problém je so strednou generáciou. A to asi súvisí aj s ďalšou vecou, a to je, že v Pazove máme hádam najmenšie percento prihlásených na vyučovanie náboženstva zo všetkých našich prostredí, čo mňa ako duchovného pastiera veľmi zarmucuje a neviem si vôbec uvedomiť, prečo je tomu tak, keď vieme, že to naše evangelické náboženstvo, ktoré sa prednáša na základných školách, vlastne okrem toho duchovného aspektu pomáha nám aj zachovať aj slovenskosť, aj tradície, ktoré vlastne všetky vychádzajú, tak povediac, z cirkvi, aj tie kultúrne, aj iné tradície. Tak ja aj touto príležitosťou chcem pozvať rodičov, aby sa nehanbili za svoje vierovyznanie a dokonca aj z iných vierovyznaní radi privítame deti na evanjelickom náboženstve, kde ich iba to dobre naučíme. Školský rok pomaly končí. Niektorým by sa mohlo zdať, že je výhodou navštevovať hodiny náboženstva, pretože sa neklasifikuje známkou. No ako sme počuli, čím ďalej, tým je menej žiakov v slovenských triedach a tým pádom sa aj menej z nich hlási na náboženstvo. Do budúcna si môžeme zbožne želať, aby ich počet vzrástol. Milí diváci, my sa už o chvíľku pôjdeme pozrieť, kto zvíťazil na festivale Trikrát D. Ak máte voľno, príďte do divadelnej sály aj vy. O 15. hodine je na programe prezentácia kníh pre deti, ktoré vyšli v Slovenskom vydavateľskom centre v Bačskom Petrovci. O 15.45 výjdu na javisko žiaci 1. stupňa základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy s hosťujúcim tieňovým divadlom Soľ nad zlato v režii Miroslava Benku. A podľa harmonogramu o 16.45 sa festival
slávnostne uzatvorí a vyhlásia sa tí najúspešnejší. Z minulých rokov viem, že je to ceremoniál plný emócií, radosti a potlesku. O tom všetkom, a nie len o tom, vás budeme radi informovať aj na budúce. Užijte si dnes krásny deň a ďakujeme, že ste boli s nami.